Európska komisia si všíma a rada by zapojila krajiny Strednej Európy intenzívnejšie do programov, ako aj do programu CBJU. I'm Virginia Puzzolo. I'm the head of program from the Circular Bio-Based Europe joint undertaking. I'm here in Bratislava for today's event, the Bioeconomy Workshop Slovakia Moving Forward. And I was very pleased to be here today because in the context of the widening strategy of the Circular Bio-Based Europe joint undertaking, this is a country with high potentiality, both in participation in our call and in bioeconomy in general. Today was an excellent event, not just because there were more than 60 participants, so a large number of participants, but they also came from companies, research center, university, the ministry, different part of the ministry, so representing the wider actors in the bioeconomy in Slovakia. Tento materiál je sám tepelnou izoláciou, výplňovou hmotou, zvukovou izoláciou. Dom, ktorý z neho postavíte, nemusíte ďalej zateplovať a nemusíte do neho dávať rekuperáciu. Stavia sa z toho 2000 rokov, v podstate objavujeme prístupy z mäsných stavebných materiálov. Pracujeme na spracovaní ovčej vlny na Slovensku. Podarilo sa nám včera pustiť 50-metrovú linku na pranie vlny. Moje meno je Miroslav Marinčák, ja som partner spoločnosti Zdroje Zeme, aj člen predstavenstva, ale zároveň aj spoluautor jedného unikátneho projektu, ktorý sme naštartovali so svojím partnerom pred 8 rokmi. A je to projekt na komplexné spracovanie biologicky rozložiteľného odpadu, z ktorého dokážeme urobiť zelenú energiu a v konečnom biouhlíkový substrát, ktorý dokáže regenerovať pôdu. Toto komplexné riešenie biologicky rozložiteľného odpadu je dneska už patentované v 60 krajinách sveta. Aj samotný substrát, biouhlíkový substrát. Biouhlík ako jediná komodita na svete, ktorá dokáže regenerovať pôdu, zároveň dokáže viazať CO2 do pôdy, zadržať vlahu, vytvára možnosť získať uhlíkové kredity. V súčasnosti staviame závod, ktorý nazývame nejaký pilotný závod, ktorým by sme chceli deklarovať do sveta, že sa to skutočne takto dá robiť a potom na základe toho by sme radi túto myšlienku skutočne v tom svete aplikovali, či už formou nejakej licencie, franchízy a podobne. Radi by sme, aby túto myšlienku aj prijal náš štát a pomohol nám s dobudovaním tohto závodu, aby sa táto myšlienka zo Slovenska skutočne dostala do sveta. Popísať impact, ktorý je hodnotený váhou 1,5, hodnotený spomedzi troch kritérií, tak to býva niekedy problém, že aj dobrá myšlienka nenájde financovanie. Veľmi často ako národné kontaktné body v kancelárii sme k dispozícii na akúkoľvek konzultáciu, na akúkoľvek otázku, aj triviálnu. The presentation were also extremely interesting for me because I learned a lot about companies that are already actively working in this field with different type of application, from fertilizer, biofertilizer to solution for construction and materials that are needed for the bio-based sector wider sense. So I think these are the type of events that can make a difference on the ground, and I was very pleased to be
be able to be here and present the CBE Call 2024, hoping now to have many participants submitting proposals from Slovakia.